Už ako malý chlapec som sa strácal na 3 dní a 4 noci. Bol som, hľadali me a prvýkrát v televízore som bol v FKU Patra. Už aj na strednej škole riaditeľ nepochyboval o tom, že som vynimočný typ, že vybočujem zo šoru. Bo povedal, že me videl len raz, keď prijímali me do školy a už odtedy me nevidel, lebo už len papierom mi došlo, že som akože vylúčený zo školy. No a som to som, vďaka Palenke. No. A keď budeme všetci piť, tak vypijeme viac.